Tak čaute ľudkovia, vítajte v ďalšom videu a teraz zase sa budeme venovať online shoppingu. Nebudem chodiť za radom, ako mi to prišlo, proste budem to striedať, lebo je tu toho strašne veľa, aspoň ja si myslím. Prvé, čo by som vám chcela ukázať, je tento gumený obal, ktorý som si objednala. Takže je to vidno. Takýto obal. Výhodou je, že to úplne jednoducho navlečiete, vôbec to nie je nejak ťažké. Trošku je blbé, že to začína žltnúť, čo som si všimla. Mám to asi 3 týždne, ale je dobré, že vlastne je tu taký malinký presah, cez skôr je možno menšia šanca, že vám praskne displej. Už mi raz tak spadol na chodník a našťastie nič sa nestalo. A možno aj vďačím tým gumám. I keď by som prijala, aby boli trošku hrubšie, ale predtým som mala celodrevený obal, ktorý bol úžasný a už mi spadol veľakrát v tom drevenom obale a nikdy nič sa nestalo. Tu som trošku obavu. Ale rozmýšľam nad jedným kovovým obalom, ktorý by sa vám aj možno páčil, len tie už sa pohybujú vo veľmi vysokých sumách, čo ja neviem, že či sa mi oplatí. Ďalšiu vec, ktorú som si objednala aj neobjednala, lebo objednala som si, ako každé šibnuté dievča si objedná alebo kúpi zlaté tetovania, pretože sa vám to proste páči. Objednala som si zlaté, no došli mi biele. Teraz to nie je vidno, ale zrobím vám lepšiu fotku. Aj vďaka tomu, že som bola konečne na dovolenke a som sa opálila poriadne tentokrát, tak to bolo veľmi pekne viditeľné, veľa ľudí mi dávalo komplimenty, čiže teraz neviem, či sa mám hnevať alebo mám ďakovať, že mi poslal úplne niečo iné, jak som chcela, ale vyzerá to veľmi pekne, mala som dobré ohlasy, čiže ani už neviem ani čo mám povedať. Ďalšiu vec, ktorú som si objednala, je táto kabelka, vyzerá úžasne. Niektorí si asi pomyslia, že mám rozdvojenú osobnú hlavu, mám schizofréniu, lebo sa rada obliekam tak, mne to je proste jedno, ja mám rada rôzne štýly. Keď ste si už všimli, asi sa mi to bude hodiť aj k tomu kabátu, ktorý som robila ako DIY-ku. Má to dosť veľa miesta, i keď vďaka mojej peňaženke prídem o polovicu toho miesta. Ale dá sa to zapnúť na mnoho spôsobov, cez rameno, na chrbát, na bok môžete mať ako obviazané okolo pása. Nosí sa to pohodlne, vôbec mi to nevadí. Je to trošku ťažké prísť na to sám, ako presne to máte si zaviazať, upraviť. Tu nám mal ísť ešte jeden taký pásik, lenže nebol a vlastne táto časť má mať tiež takýto pásik, ale proste tento mi iba jediný ostal, no ako vidíte, toto nemám kde zachytiť, tak je to iba tak zahačkané, ale vyzerá to veľmi pekne, keď je to obviazané okolo stehna aj s tým. Možno niektorí ľudia to považujú za také ako trošku švihnuté, ale kedy mňa zaujímalo, čo si kto myslí. Je drahšia, áno, ale dosť som si na ňu šetrila a chcela som ju veľmi. Ďalšie veci, ktoré som si nakúpila, už som aj nosila a boli veľmi pohodlné a veľmi dobre sa mi nosili a je to aj dobrý materiál na leto, na to, že je to taká umelinka. Takže tieto šaty som si kúpila cez eBay. Mali tam lepšiu cenu, čo som pozerala v porovnaní s AliExpressom. Rozmery tam mali tiež logickejšie rozpísané, čiže na to si treba dávať pozor. Má to taký pekný otvor vzadu, čiže vidno trošku podprsenku, ale keď si vezmete takú, nie samodržku, ale podprsenka bez ramienok, čierna, tak v podstate dá sa to nejak tak zakamuflovať, že to nie je vidno, aspoň ja to tak nosím. Není veľmi priehľadná, čiže tá podprsenka čierna ani pod tým není vidno, čiže veľmi dobrý materiál, vzdušný na leto a dosť často som to nosila aj v Turecku, vôbec mi nebolo horúco, proste úžasný materiál. V tom istom materiáli som si objednala ešte jedny šaty. Mickey Mouse asi teraz letí, lebo ho vydám všade. Takéto
šaty. Mám pocit, že som si trošku objednala väčšie číslo, ale tak fajn, aspoň vyzerám v tom štučie. Takéto pásikavé. Veľmi dobrý materiál, toto som asi najčastejšie nosila. Jediné, čo by som vytkla, je, že po prvom praní trošku sa mi toto ako keby žmolky mi vyskočili. Čiže trošku ako keby taký defekt materiálu vznikol. Neviem, či to je vidno, ale určite vám dám ako z blízka náhľad. Ale ako okrem toho absolútne nič, úžasné, ľahko sa to nosí, nepotí sa v tom človek, je to neskutočne dobrý materiál, chválim. Ďalšie šaty som si objednala z AliExpressu a toto už nie je také radostné ako tie predošlé šaty. Tieto šaty sú síce pekné, len materiál je trošku taký malinko hlbší síce, ale je prihľadnejší, to sa priznám. Šaty vyzerajú pekne, v lete, keď je tak chladnejšie, by sa to aj super nosilo, kebyže to není príliš krátke. Ako nehnevajte sa na mňa, ale toto je maximálne pre Japonky, Číňanky, lebo keby náhodou toto vezmem medzi ľudí, až taká odvážna nie som, že by mi polka zadku trčala. Ďalšiu vec, čo som si kúpila, nebola ani z AliExpressu, ani z eBayu, ale bola som zase v starom dobrom sekáči a našla som tam takéto krásne tričko, ktoré vyzerá veľmi, veľmi dobre. Najmä keď si ho oblečie niekto s väčším popasím. Mne sa viacej páči tá látka z druhej strany, je taká pekná lesklá. Bolo to trošku väčšie, mala som, tá predná časť vysela trošku ako keby som mala sačky. Takže som musela trošku prešiť ramienka, trošku ich skrátiť. A potom to sadlo neskutočne pekne, ale to je tá problematika, keď nakupujete v sekači, že nie všetko vám môže seknúť, ale po úprave seklo ako uliate. Tak, toto sú všetky veci, ktoré som nakúpila, dúfam, že sa vám páčili a dúfam, že sa vám aj tieto videá páčia. Môj harmonogram, čo sa týka videí, je raz za týždeň, niečo sa mi podarí, pretože mám bohužiaľ 3 práce a to je jedine ako to stíham raz za týždeň, aj to som rada, keď to stihnem. Preto mám sem tam také výkyvy časové, že sem tam cez víkend, sem tam cez týždeň hodím video. Bohužiaľ takto to fungujem, kým sa nezmení situácia, ale na Slovensku bohužiaľ ináč sa fungovať nedá, keď chce človek slušne žiť, bývať. Musíš sa upracovať na smrť. Ja mám 3 roboty. Grafika, líčenie a teraz mám pozme rozbehli niečo, čiže možno sa mi tieto videá rozbehnú, možno nie, vďaka vám, ak by ste mi chceli s tým pomôcť a zdieľať to medzi svojimi priateľmi, budem len šťastná. Tak ak máte záujem pozerať ďalšie takéto videá a pozerať nejaké novinky ohľadom líčenia alebo čo sa dá vytvoriť z čoho, alebo možno poradiť nejaký dobrý námet na video, a že by som mohla nejaké DIY vytvoriť, kľudne mi dajte vedieť. Takže pokiaľ ma sledujete alebo ste sa prihlásili na odber alebo rozmýšľate, aj za to ďakujem veľmi pekne a vidíme sa v ďalšom videi. Čaute!